19 a 20 roční mladíci, ktorí vo Zvolene prepadli 64-ročnú dôchodkyňu, sú už vo väzbe. O prípade sme hovorili už včera. Pani Elenu napadli v jej byte a násilím ju zatvorili v kúpeľni. Odtiaľ sa bezbranná žena nevedela dostať celých 8 hodín. Prežila dlhé hodiny hrôzy, zatvorená v malej kúpeľni, zúfalo volala o pomoc, až kým ju nezačuli susedia. Lúpiči o dvere opreli chladničku aj kreslo a tak nimi 64-ročná dôchodkyňa nevládala pohnúť. Tam som sedela na tom záchode. Neviete si predstaviť, čo ja, aký mám strach. Snáď si bude môcť vydýchnuť po dnešnom dni. 20-ročný Mário a o rok mladší František totiž skončili na súde. Obidvoch mladíkov priviezli krátko po štvrtej na okresný súd do Zvolena. Tu rozhodujú o tom, či budú stíhaní väzobne. Od rána tu na nich čakali aj ich príbuzní. Tvrdili nám, že chlapci krádež bankomatovej karty a mobilu oľutovali. Škoda ich, tých chlapcov, ale nemali to spraviť akože. To len ak dá Boh zázrak, tak ho pustia. Dúfam, že hej. Ani jedného z lupičov sudca domov nepustil. Príbuzní tak čakali márne. Obaja budú stíhaní väzobne. Eskortovali ich tak rovno do ústavu na výkon väzby. Chcem ho vidieť ešte naposledný. Čaura! Sudca pre prípravné konanie okresného súdu Zvolen vzal obvinených do väzby. Mária bez dôvodu tzv. Útekovej väzby a preventívnej väzby a obvineného Františka bez dôvodu preventívnej väzby. Chlapci, ktorí neváhali bezbrannú ženu ohroziť nožíkom a zatvoriť do malej kúpeľne, nie sú žiadne neviniatka. Obaja už boli trestne stíhaní za krádeže, vyhrážanie aj ublíženie na zdraví. Mladší spáchateľov za majetkovú trestnú činnosť a druhý spáchateľov za násilnú trestnú činnosť. Zo Zvolena Katarína Kováčiková, Televízia JOJ.